Moja tvorba nie je určená pre vekové skupiny užívateľov pod 15 rokov, pre ľudí, čo neznesú trocha sebakritiky a vopred upozorňujem, že na objasnenie či opis danej situácie používam videá, ktoré boli zverejnené. Varovanie máme za sebou, kľudne sa usaďte, ideme na to. Čaute ľudia, zdraví vás opäť Tomáš, a.k.a. posledný youtuber na československej scéne, zdravím vás z kanálu Odpadlík. No mám tu pre vás ďalšie videjko z mojich politických videí, z mojich politických názorov. Ako môžete vidieť, mám masku, určite sa pýtate prečo. No a ja vám odpoviem takým štýlom, že mám tu aj videá, kde mám svoj ksicht verejný, ale rozhodol som sa dať mojim politickým videám taký formát, že budem v maske a teda to dá trošku možno taký efekt, nejaký marketingový proste, že si to video pozriete a vypočujete si môj názor, takže asi toľko k tomu. Ako bolo povedané v intre, kľudne sa usadte, môžeme ísť na to, ale ešte teda upozorním, že týmto videjkom nechcem nikoho k ničomu nabádať, ani nechcem proste v niekom vyvolať nenávisť, ani nič podobného. Nechcem, aby mi tu klopala kriminálka na dvere. No ale každopádne chcem vám teda povedať môj názor ohľadom jednej tematiky. A teda začal by som asi nasledovným štýlom, a to takým, že pred asi rokom, alebo myslím, že 8 mesiacmi som videl toto videjko. Skúste ešte ďalšie otázky. Skúste ešte jednu otázku. Skúste ešte jednu otázku. Tak už asi nemáte. Ďakujeme pekne. Ďakujeme za všetko dobre. Ďakujeme, všetko dobre. A následne pred nejakou dobou som mal možnosť zhliadnúť ďalšie videjko. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem veľmi pekne za vaše otázky. Tým ste spokojní? Ďakujem veľmi pekne za vaše otázky. K vede som sa už úplne vyjadril. Ďakujem a pekne. Ako ste spokojní s vlastným tempom tej reformy? Ďakujem veľmi pekne za vaše otázky. Ďakujem. A teda ako ste mohli vidieť, na týchto dvoch videách sa mi hneď niečo nezdalo a určite ste si všimli, že obidvaja páni majú niečo spoločné. Konkrétne v prvom videjku ide o pána Fica, to je to staršie videjko, a v druhom ide o ďalšieho nemenovaného človeka, všetci si nájdete jeho meno, za chvíľku bude úplne verejne známy, aj keď už verejne známa osoba je a mala by pracovať pre nás. Každopádne príde vám ľudia, že títo dvaja páni pracujú pre vás. Keď sa ich niečo opýtate, nechcú odpovedať proste, nech ide o akékoľvek otázky. Konkrétne si myslím, a to videjko síce bolo zostrihané, čo ste videli, ale tie otázky tých novinárov si myslím, že boli adekvátne pre vedomie ako obyvateľstva, ako nás. Proste určite chceme vedieť, ja osobne chcem vedieť, ako to bolo s tými kauzami, na ktoré sa ich pýtal ten novinár. Lebo nebudem sa tam pýtať pána ministra, aké mal raňajky, či sa bol vysrať, jak sa má, tak ďalej. Na to má Facebook, hej. Ja chcem od neho vedieť, čo sa dialo v tom konšpiračnom byte, jak to bolo proste tam s Bašternákom, jak to bolo proste s tým ich domami a s tými všetkými kauzami. Ja toto aj nemením spomenať, už som o tom robil polhodinový video, ktoré si môžete pozrieť. Reuploadol som to sem z môjho bývalého kanálu, ktorý bol zavretý. Takže nemení sa už tomu vacej vyjadrovať, proste tých kauz je neskutočne veľa a oni odmietajú odpovedať na akúkoľvek otázku spojenú s tým. Ja neviem, ja si myslím, že nejaký Štefánik alebo Štúr boli normálni ľudia, ktorí naozaj niečo chceli pre ten štát urobiť a robili pre ňo maximum. Ale títo ľudia mi prídu, že pre ten štát možno robia maximum, lenže oni sú ten štát, oni robia maximum tak akurát pre seba, aby sebe viac nahrabali a tých ľudí okradli. Proste oni sa s nami ani nebavia. Jebu na to proste, normálne žiadne debaty, my si ideme svoje, vy tam makajte vo svojich fabrikách, choďte nakúpať do Kauflandov z lásky k Slovensku. Proste, no čo vám poviem ľudia, ja si myslím, že to tu je pekne na piču, chcete tu voľakú zmenu, no ale aby som sa ešte k tomuto teda troška vyjadril, tak ja ako politik, keby idem do politiky, tak sú len dve možnosti, buď tam idem urobiť niečo pre ľudí, alebo sa tam idem nabaliť. Keby tam idem robiť niečo pre ľudí, tak by mi asi nevadilo odpovedať na nejaké otázky, stretávať sa s ľuďmi, ísť medzi verejnosť proste, nemal by som asi problém sa poprechádzať niekde na ulici, kdežto týchto ľudí nestretnete len tak na ulici. To znamená, že asi robia niečo nekalé, nechcú odpovedať na otázky, skrývajú sa pred verejnosťou, proste nerobia nejaké extra rozhovory. Aké robia rozhovory, tak len pre štandardné médiá, poprípade ich zvolaných ľudí. Proste rozprávajú sa so svojimi novinármi, so svojim kamarátom, hej. Oni si diktujú, aké otázky im budú kladené. A na tie sú schopní odpovedať. Na normálne otázky, ktoré naozaj zaujímajú ľudí, na to odpovedať nechcú. Takže si myslím, že to je pretty fucked up. Ale dobre, ja si myslím, že k tomuto by bolo asi tak dosť, no ale chcel by som ešte rozobrať druhú tému, ktorá je dosť spojená s týmto.
A to teda pán Vasky a Daňo, viete, ich revolúcia. Neviem, či poznáte ich návrh revolúcie a obnovy Československej republiky. Myslím si, že to je každopádne dobrý nápad a súhlasím s veľa názormi jak pána Daňa, tak aj pána Vaskeho. A určite by som s nimi chcel nejako možno spolupracovať, alebo neviem, lebo Martina Daňa sledujem strašne dlho a absolútne nechápem im prístup štátu voči jeho osobe. On proste, ja neviem, či sledujete jeho kauzy alebo jeho videjka, má YouTube kanál, môžete mu hodiť odber, môžete sledovať jeho videjka, on vám povie k tomu viacej, určite sa o tom viacej dozviete, ale každopádne on sa dostal tak do podvedomia nás, verejnosti, nás ľudí, tým, že akože sa rozprával s policajtami, natáčal ich a im to vadilo, hej, proste. Nebol pripustený k veľa nejakým verejným zasadačkám s kamerou, hej, a tak ďalej, takže každý ho pozná ako provokatéra a on sa prezentuje ako novinár, čo ja si myslím, že má úplne plné právo sa prezentovať ako novinár, lebo má YouTube kanál, má svoj web s novinami, volá sa to Jim Press, takže ja neviem, keď máte napríklad Aktuality.sk, Sme.sk alebo Pravda, whatever, to sú také isté stránky, majú svoje odbery, ľudia ich sledujú a oni píšu im články, takže prečo by tí redaktori, ktorí tam píšu, nemali sa pokladať za novinárov? Hej, to isté robí Martin Daňo, ale zaujímavé je, že jeho na týchto oficiálnych nejakých zasadačkách a tak ďalej neberú ako novinára. Pritom pýtajú od neho novinársky preukaz, ktorý už veľakrát on potvrdil, že v zákone není definovaný, ako má vyzerať ten preukaz novinára. Proste není to ako, že nejaký občanský, že mu má nejakú formu, nejakú veľkosť. To v praxi znamená, že si vytlačíte proste na papier svoje meno, priezvisko, dáte tam svoju fotku, názov tej inštitúcie, pre ktorú robíte a hotovo. To je vás preukaz, to je to, aby si vedeli, kto ako novinár ste tam boli, za akú firmu a jak sa voláte. No firmu, ako za aké médium, hej. Takže to absolútne nechápem, kto videl alebo kto sleduje Martina Daňa, tak vie, že ten človek bol nedávno v Košiciach zadržaný mestskou políciou, neoprávnene je držaný 8 hodín, možno viac, neviem, to sa ospravedlňujem, ak preháňam alebo robím práve že z toho málo, neviem, možno to bolo viac, možno menej, ale každopádne proste mestská polícia tam úplne zlyhala a bola vlastne riadená politickým nejakým príkazom, alebo aspoň ja si to neviem vysvetliť, prečo teda konkrétne na tej zasadačke, kde bol ten Raši, čo si môžete zistiť, kto to je, bolo toľko policajtov. To bolo naozaj veľa. Ja vám poviem taký malý príbeh, tu v Topolčanoch prednedávno bol ples, klasický ples proste, hej. A ja som sa tam dostal bez akéhokoľvek lístku, nebol tam žiadny SBS-kár, nebol tam nikto, mne stačilo proste dať si oblek a ísť donútra. Absolútne nikto ma nekontroloval, ja som tam strávil asi 4 hodiny ľudia, takže naozaj zaujímavé, že na takéto verejnej akcii nikto nebol, ale keď sa deje tiež verejná akcia, žiadna súkromná, ale verejná, tak je tam 1 500 000 policajtov, jak mestských, tak aj štátnych. Čo tí ľudia potom robia vonku, keby náhodou vonku vás niekto prepadne alebo poboda, tak pokiaľ tam príde fizel z tej akcie, tak sa aj tam vykrvácate. Takže to je naozaj v piči, že tí policajti pracujú viac pre politikov ako pre občanov samotných. Pritom, keby to naozaj je, že polícia pracuje pre nás, tak asi by tých politikov podľa mňa pozatvárali. Do basy. No ale každopádne je to naopak, máme tu taký policajný štát, malú totalitu a ja si myslím, že keď to takto pôjde ďalej, tak tento režim buď skončí, alebo skončíme my ako občania, buď pojeme do piče, alebo sa tu zmierime s tým, že budeme novodobí otroci, slúžiť západu a tak ďalej. Aj keď ja si osobne myslím, že či slúžiť západu alebo východu, tým pádom či s Ruskom alebo z Amerikou je úplne nepodstatné a úplne irrelevantné si myslieť, že buď s jedným alebo s druhým dosiahneme nejaký, ja neviem, blahodárny úspech, že proste na nebe zatiaľ, ale neviem, čo si predstavujeme vlastne, čo čakáme od toho štátu, ale ja osobne čakám, že sa budem aj lepšie a platové hodnotenie budem mať podobné ako niekde v zahraničí a tak ďalej, však hovorím, voľakedy, aspoň ja si teda myslím, že keby sa spojí Československo a spraví sa, zrealizuje sa podnet Vaského s Daňom, tak ja si myslím, že by sme mohli teda stvoriť to, čo chceli naši otcovia zakladatelia, náš Štefánik a tak ďalej. Chceli našu samostatnosť, obnovili by sme proste výrobu autopriemyslu a tak ďalej, po prípade zbraňový priemysel, spravili by sme si hranice. Ja vám sem pustím potom nejaké videjko po prípade, ako to vyzerá na hraniciach v Izraeli, čo všetci proste, to sa nikdy nepočuje, jak sa tam správajú na tým ľuďom na hranici s pásmom Gazy, s Palestínou a tak ďalej. Ja som tam mal osobne kamaráta, ktorý bol v Izraeli a potvrdil mi, že naozaj tam je plot proste, to naozaj strážené. A ja som našiel videjko, kde proste tí vojaci z IDF, z Israel Defense Forces, strieľali do tých ľudí, ktorí tam chceli prekročiť ten plot.
čo není podľa mňa prdel a nejaké ľudské práva tam zrazu nefungujú. Pritom tu, keď poviete niečo proti imigrantom, tak vás zavrú, vy zapalíte knihu a dostanete 6 rokov, čo vám jebe. Však to práve, že ten vojak teda koľko by mal dostať za to, že zastrelil človeka, ktorý chcel sa mať možno lepšie v inej krajine, veď máme právo na život. Ale v Izraeli to tak neplatí. Takisto v Amerike, keď Američania majú s Mexičanmi asi najstraženejšiu hranicu na svete, podobnú Severnej Koreji s Južnou, tak to nikomu nevadí. To vôbec neporušuje žiadne práva, to je OK, to nie je rasizmus, to je good. Ale tu si v Európe otvoríme všetky štáty hranice, spravíme tu multikulty, proste osadenstvo, veľkú takú malú Ameriku a čakáme, že to tu bude fajn. Lebo my asi čakáme, že... My tu dokážeme žiť, my nedokážeme integrovať cigáňov a snažíme sa integrovať Sýrčanov, proste ja neviem, z jakých ešte krajín, Afgáncov, Iráčanov, Pakistáncov, to neviem ani spomínať, proste celých, úplne inú kultúru sa snažíme tu integrovať. Nehovorím, že tu Slovensku, ale myslím v Európe ako také, lebo Európa je dnes už celok. To znamená, že keď integrujete nejakého moslima, Afgánca, islám, to je jedno koho, proste nejakého zahraničného človeka z tretej krajiny, keď integrujete tu v Nemecku, tak on sa časom môže posunúť kde chce, on bude jak my, on môže ísť na Slovensko, môže ísť do Čech, do Maďarska, celé Európskej únie bude mať voľný, proste bude mať voľnú cestu, chápete? Bude si môcť ísť kam chce, takže ja si nemyslím, že to je moc dobrý nápad, ale budiš ľudia. Ja teda zatiaľ s tými politikmi nie, že súhlasím, ale nemám inú možnosť len s nimi držať hubu a krok, ale myslím si, že keď sa zjednotíme, tak by sme mali šancu na lepšie Slovensko a možno by boli aj nejaké, že by možno nastali nejaké svetlejšie biele časy. Takže uvidíme ľudia. Ja každopádne si myslím, že na dnešné video stačilo. Uvidíme sa pri ďalšom videjku a zatiaľ sa majte. Čaute a držte sa.